Vernisáž je veľmi krásne usporiadaná, je veľmi inšpiratívna, koľko zaujímavých fotiek z rôznych žánrov je vystavených a celkovo koľko talentovaných fotografov z Česka a Slovenska sa zúčastnilo a dostali sa teda až do tých prvých miest. A je to pocit plný zadozučinenia, hlavne celá tá prvá 1000, ktorá teda bola online zverejnená, tak je plná neskutočných fotiek a veľmi talentovaných fotografov. Tak fotka vznikla vlastne na výlete v Berlíne a dosť neplánovane, s tým, že vlastne som si pristal o 5 ráno, aby som išiel pofotiť tie veci, ktoré som chcel, a toto bol iba bonus, s ktorým som v ten deň nejako nerátal. To počasie tiež nebolo nejaké výborné, ale tá budova bola dostatočne taká pesť na oko v tom danom prostredí pri berlínskej zoo a mala tak zaujímavú symetriu, že som vlastne sa tam pristavil na pár minút a fotil som so všetkých uhlov.